2020 bol pre všetkých z nás aj vás veľmi náročný. Slovensko nečelilo podobnej situácii 10 ročia. Pandémia zasiahla naše životy vo všetkých smeroch. Zo dňa na deň sme prišli o to, čo sme považovali za samozrejme. Prestali sme cestovať, chodiť na koncerty či štadióny. Na nákupy potravín sme si nemohli zabudnúť pribaliť rúška. Vy, občania, ste museli zmeniť svoje návyky, zvyky a životy. Nebolo to nič príjemné a nie každý bol ochotný spolupracovať. My, policajti, sme na oplátku robili všetko preto, aby sme vám pomáhali a chránili vás. Nekonečné hodiny sme strávili na hraničných prechodoch v najťažšom období prvej vlny pandémie. Zabezpečovali sme pre vás presuny do karanténnych centier, kde sme sa vás snažili povzbudzovať. Dohliadali sme na tých, ktorí vás bez výčitek vlastného svedomia ohrozovali nedodržiavaním mimoriadnych opatrení. Na našich stránkach na Facebooku sme vám prinášali denne informácie z terénu a odpovedali na vaše súkromné otázky. Trávili sme nekonečné hodiny a nadčasy v teréne, ale aj v kanceláriách, kde sme čelili novým a náročným skúškam. Aj my sme len ľudia, a nie sme stroje. Každá vaša ochotná spolupráca nás veľmi potešila. Ďakovných slov prišlo mnoho. Ďakujeme. Nevieme vám slúbiť, čo bude v roku 2021. Vieme povedať iba to, že sme tu boli a stále tu pre vás aj budeme. Držme spolu viac ako predtým. Myslíme na najzraniteľnejších, na naše babky a detkov. Všetko robíme hlavne pre nich. Nestaňme sa obeťami dezinformácií, nezľahčujeme svetovú pandemickú krízu, nepodliehajme vymysleným a zákerným klamstvám širiteľov hoaxov. Spomeňme si na všetky hodnoty, ktoré nás robia ľuďmi. Využijme na to vianočné sviatky, keď sme so svojimi najbližšími. Aj počas sviatkov budeme na vás dávať pozor. Budeme všade tam, kde nás budete potrebovať. Krásne sviatky, spolu to zvládneme. Pomáhať a chrániť. Krásne sviatky, spolu to zvládneme. Pomáhať a chrániť. Pomáhať a chrániť. Krásne Vianoce, spolu to zvládneme. Pomáhať a chrániť. Pomáhať a chrániť. Pomáhať a chrániť.